to čo sa týka maratónu. Keď bude chcieť ísť ďalej, ide ďalej. Je to jeho vec, je to slobodné, proste každopádne je to takto nastavené. A ten, kto dobehne maratón a povie, že končil, niekto ho dá znať, aby sme vedeli. A vlastne aj tých 20% ceny. Lebo bude to určite zaujímavé po včerajšku, ale každopádne všetci sa poznáme. Radšej prejsť do chôdze, keď to nejde, lebo budú miesta, kde fakt radšej ísť do chôdze a potom prídu zase miesta, kde to budete môcť veľmi, veľmi dobre osoliť. Tak tí, ktorí si nebudú istí na niektorých miestach, prosím vás, spomalte, lebo 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem! Osoba sa oddychol, už si čistú na nohu! To je naše moto! Je to tam! Čaute! Najrýchlejší je pes! A sme v tom. Super. Takto sa tu bieha. Občerstvovačka. Kalabínsky hrad. A kde ten doplot sme prišli. A pokračujeme. Ďalej to. Čau. Paťo je ten oranžový predo mnou. Dobiehame prvé kolo. No tu sme pri požiarnej zbrojnici. Dobiehame prvé kolo. Prvé kolo maratónu, Máťo je super! A sme tu. Máťo, super! Si za Paťom 10 minút, ani to nie. Čo? Si za Paťom asi 5 minút. Čo 5 minút? 5 minút za ním zaostávaš. Takže druhé kolo. Som samosený, ale aké je to krásne. Lúčky zdolávam. Teraz máme zbeh. Tak to vytiahol kamerku, že niečo natočíme. Tak to stať veľa. Tak to si bežkáme. Čaute. Takže vstúpame na ten Sklaviánsky hrad takouto týmto chodníčkom s učkým a zarasteným. Vyzerá všelijako, veľa listia na úvod, miestami dobre zarastené. Sme už v druhom kole a 31. kilometr. Už ešte nejakých 11 do cieľa. No, tak budeme. No takto ideme. Také tako kriaky. Je to tu pristali riadne zarastené. Človek má problém normálne sa zorientovať. Už sme vykúkli. No tak, tam je ten Sklaviánsky hrad a majú opolotoch kone a vedľa toho prudku idem hore takýmto prudkým, ale kráčam. Tak som vytiahol kameru a robím pár záberov zase. No takto.
ďalšie v šestovačke. A to som ešte nefilmoval nikdy, takže nafilmujeme ich. Takto. Čaute, čaute. Jasné. Čaute, tak si vás aj nafilmujem. Pre Maťa, či sa neflákate. Čau, nie, perfektné. Pracujeme plné Nech sa páči. otáčky. A vám to ako ide skvelo? Á, tak dá sa. Banán ponúkneme, alebo čo to je? Ovocičko, Nutella. Takže mal by som byť asi druhý, nie? Tak a máme tu dobeh do cieľa. Sme tu. A sme tu. Vítaj cieli. Čau. Ty ideš jak stíhačka. Krása, krása, Maťo. Ale dal som to aspoň po 4 hodiny, takže dobre. No a sprehľadne. No, a sme v cieli.